charitatívnej športovej hokejovej akcii, kde vďaka amatérom, hokejovej exhibícii a mnohým divákom a tombole sme dali dokopy veľmi peknú sumu. Táto suma bola na naše očakávania. Mysleli sme si, že okolo 2000 eur, keď vyzbierame, budeme veľmi šťastní, ale táto suma prečila všetko, čo sme chceli a čo sme čakali. Vyzbieralo sa dokopy 4000 eur. Myslím si, že touto akciou sme posunuli charitatívne športové akcie v meste Kežmarok na úplnú inú úroveň. A preto všetkým ďakujem, ktorí to prišli podporiť a ktorí prišli na ten štadión a ktorí si zakúpili či tú tombolu alebo tú drážbu, že sme to spolu vybojovali a toto víťazstvo patrí všetkým. A hlavne to víťazstvo, ktoré sme spolu vybojovali, patrí tým, ktorí športovať nemôžu, ale chcú víťaziť. Ďakujem ešte raz všetkým. Ja som nečakala popravde, že príde toľko hráčov, hokejistov, toľko ľudí, fanúšikov a tak ďalej. Organizácia, všetko bolo perfektné, krásna akcia. A popravde ja nemám slov k tejto sume. Mysleli sme si, že ešte budeme dlho zbierať peniažky na tento prístroj, ale vďaka tejto akcii a organizátorom budeme mať prístroj zakúpený čoskoro. Ďakujeme v mene centra, v mene mojej kolegyni Sášky, aj Peťa, v mene detí, v mene všetkých. Ďakujeme krásne, vám si to vážime.